Ahojte, chcem všetkých privítať v mojej kuchyni. Kto ma trošku sleduje, tak ma pozná, vie, že sa volám Denisa Lipovská a som aktuálne ešte stále uradujúcou majsterkou Európy v bikini fitness. Momentálne však trošku s inými starostiami, radosťami, čakám babetko. To sleduje môj Facebook, už určite túto informáciu o mne vie. Rada by som vás opäť privítala teda v mojej kuchyni, tentokrát s mojím sponzorom Freshbox, ktorý bude hlavným sponzorom tohto programu a dúfam, že sa budeme stretávať pravidelne a že budem vám prinášať dobré, kvalitné, zaujímavé a hlavne zdravé recepty. Vítam vás. Takže, pre dnešný deň som si pre vás pripravila recept, ktorý je môj veľmi obľúbený, veľmi rýchly a myslím si, že aj celkom zdravý. Obsahuje veľa proteínu a podľa toho, akú prílohu si k nemu zvolíme, tak podľa toho si naozaj vieme aj urobiť z neho úplne takú zdravú alternatívu. Je to mexické sauté, ktoré ja budem podávať s pšeničnými plackami, ktoré sú ale celozrné a so syrom Gouda urobíme si taký dip z guacamole, ktorý si spravím potom na záver. Základ bude to mexické sauté z kuracieho mäsa, dá sa použiť aj iné mäso, dá sa použiť hovädzie, samozrejme aj mleté mäso, ale viac menej ingrediencií není veľa, takže postupne si ich predstavíme, čo všetko budeme potrebovať. OK, takže pokračujeme následovne. Zoberieme si nejakú vyššiu nádobu, respektíve ja používam wok veľmi často. Môže to byť aj klasická panvica. Jemne si ho rozohrejeme, dáme na ňo olivový olej. Ja používam na všetko olivový olej, respektíve aj iné oleje. Ako vidíte, mám tu takú celkom dosť zaujímavú zbierku rôznych zdravších tukov, takže na inom tuku vlastne ani nevarím. Použijeme cibulku, ktorú sme si nakrájali na kocečky. Počkáme, kým sa nám to celé trošku zohreje. Pridáme ešte aj cesnak, ktorý sme si predtým pretlačili. Sú to asi 2 stručky cesnaku. Podľa toho, kto ho má rád alebo môže, použije. Tak, necháme si chvíľočku orestovať cibulku. Počkáme, kým sa nám zohreje. Trošku máme studený vok. Medzi tým si osolíme mäso. Ja nesolím mäso predtým, pretože púšťa takú zvláštnu hmotu, takže sa snažím soliť hlavne mäso tesne pred varením, niekedy až dokonca v čase, kedy už sa tepelne trošku upravilo. Ale pre tento prípad použijeme morskú soľ a mäso si osolíme. Používam ruky, mám ich čisté, takže kľudne si mäso celkom aj vydatnejšie posolíme, pretože iná slaná ingrediencia už vlastne do tohto jedla nepôjde. Restujeme jemne cibulku a čo sme ešte nepridali je čili. Každý zváži podľa toho, či má rád štiplavé alebo nemá rád štiplavé. Ja teda aj napriek svojmu tehotenstvu mám rada štiplavé. Nie každý to schváluje, ale ja si myslím, že pokiaľ to človek s ničím nepreháňa, tak to, čo je dobré pre maminku, je dobré aj pre dieťatko. Takže trošku si zvýšime oheň, nakoľko chceme to kuracie mäsko orestovať len tak veľmi sprúdka. Čiže kuracie mäso nakrájané na kocky. Tak, pridáme do voku a viac menej na celkom takom ostrom ohni orestujeme. Začneme mäsko postupne dochucovať. Ja používam rímsky kmín, je veľmi dobrý, veľmi chutný, veľmi zdravý a je do jedla taký veľmi špecifický, takže pridáme asi 1,5 čajovej lyžičky, do toho mexického jedla sa nám to celkom hodí. Stiahneme si troška oheň už teraz, nech nám nezhorknú jednotlivé koreniny. Tak. Pridáme lyžičku červenej papriky, 1 lyžičku sušeného majoránu a celé to pokvapkáme troškou limetovej šťavy. No, môžeme pridávať ďalšie ingrediencie. Ďalšou zaujímavou ingredienciou, teda veľmi podstatnou v tomto jedle, sú lúpané paradajky. Môžete použiť samozrejme v sezóne aj čerstvé paradajky, ktoré si ale zbavíte kože, čiže ich trošku sparíte
a ošupete a nakrájate ich na takúto jednoliatú hmotu. Pridáme ďalej kečup. Ja používam buď to bio kečup, alebo aspoň kečup, ktorý je sladený buď to nejakými prírodnými sladidlami, agave sirupom alebo trstinovým cukrom. Klasické kečupy moc nepoužívam, nakoľko som zistila, že veľa z nich sú v podstate iba farbivá, ochutené a osladené, takže to, čo je naozaj z reálnych paradajok, sa oplatí. Takže pridáme asi 1 až 2 polievkové lyžice kečupu. Jemne nám to jedlo osladí. Keď ho potrebujeme ešte potom na záver dosladiť, môžeme použiť trstinový cukor. Mäsko si zakrieme a necháme ho dusiť. Takže mäsko sme si asi 7-8 minút podusili. Netreba to naozaj dusiť viacej, nakoľko je to kuracie mäso. Keďže keby sme tam mali iné mäsko, tak samozrejme ten čas toho dusenia je oveľa dlhší. Na teraz to nepotrebujeme. Dôležité je to jedlo už teraz v podstate ochutnať, aj keď ešte ho nemáme úplne na finále hotové, kvôli tomu, že tá omáčka nemusí byť ešte teraz úplne dochutená, tak ako sme si predstavovali. Takže určite by som ju trošku dosladila, takže jak som hovorila, trocha trstinového cukru, kľudne aj 1 polievková lyžica. Jedlo je lepšie, keď je trošku sladšie. Dobre. A ešte predsa len pridáme úplnú trošku mojej tajnej ingrediencie, ktorú do mexického jedla veľmi rada používam. A je to troška škorice. Je to výborné aj s hovädzím mäsom. Naozaj to nedávate veľa. Naozaj dajte len úplnú štipku, tak aby škorica nebola v jedle cítiť, ale iba nechala takú veľmi tajnú chuť. Takže jedlo nám hneď zavoňalo. Škorica sa v tom celom stráti a s tými paradajkami chutí naozaj skvele. Takže malá troška škorice. Dobre, a teraz pridáme si hnedé fazulky. Ja som použila sterilizované fazulky, môžete samozrejme uvariť aj suchú fazulu, je to troška zdĺhavejší proces, takže hnedá fazula, ktorú pridáme do jedla. A taktiež sterilizovaná kukurička. Dáme tam úplne všetku. Dobre, takže mäsko, fazulka, kukurička, klasická mexická kombinácia, úplne hotová. Pridáme si ešte trošku čierneho korenia, ja ho pridávam na záver, nakoľko tá chuť sa trošku stratí, keď ho používate príliš skoro, takže naozaj len štipka, keďže štiplavé už to trošku máme. Takže zase si zľahka premiešame. To je ono. A na úplný záver pridáme koriander. Čerstvú koriandrovú vňať. Nie vždy ju zoženiete, ale keď ju zoženiete, tak sa určite oplatí. Ja to robím jednoducho. Striham tú vňať rovno do jedla. A to takto. Keďže to aj pekne vyzerá, dá sa to aj so stonkami, pretože tie stonky sú rovnako chutné, jak tie listočky. Takže nastriháme takú 1 hrst koriandrovej vňate. Tak, super. Jedlo máme ešte aj krásne zelené, dofarbené, takže hýri všetkými farbami ako správne Mexiko. Tak. Mäsko môžeme ešte na úplne nizučkom ohni nechať takto prehrievať, s tým, že už v podstate nemusíme ho ďalej dusiť, stačí ho len zavrieť, kým si pripravíme prílohu. Takže ešte ho naspäť zavriem. Dobre, takže dozreté avokádo si vyklopíme takto ľahka do misky. Takže takto. Použijeme vidličku, nemusíme ho mixovať, niekto to má radšej také jemnejšie, ale ja mám celkom rada, keď sú v ňom také jemné hrúdky. Takže si avokádo len roztlačíme vidličkou, trošku ešte by mohlo dozrieť. Takže ďalšou prísadou
bude smotaná. Avokádo sme si roztlačili na takú jemnejšiu kašu, ale stále nie úplne hladkú. Používam kyslú smotanu, takže pridáme asi tak 2 malé lyžičky kyslej smotany. Zamiešame. Tak, zmes si trošku posolíme. Ľahka. Vidíme, potom budeme chutnať a dosolíme, keby bolo treba. Tak, limetovú šťavu a zase čerstvé mleté čierne korenie. Jeho s obľubou robím v mažiari, čiže z celých bobuliek si vyrábam vlastné mleté korenie. Myslím si, že to je taká najlepšia cesta. Avokádový dip máme hotový. Môžeme si do neho pridať koriander, poprípade kto má rád cibulku alebo cesnák. Ja ho nechávam takýto light, ale kto by si ho mal chuť ešte troška doštiplaviť alebo dochutiť, prípadne pridať naozaj nejakú ďalšiu ingredienciu, tak toto je ten základ, do ktorého sa dá v podstate použiť všetko. Máme tu ešte cheddar. Cheddar je veľmi kvalitný a chutný syr, je trošku tučnejší, ale nepoužívame ho do tohto jedla veľa, takže sa ho netreba určite bať. Celé si to už v podstate len nazdobíme, naservírujeme a môžeme podávať.